Einbergová, bohužel vás musíme informovať, že naši kolegovia z Nitry mali na obavy dôvod. Naše bábätko má na krku nádor. Čože? Budeme musieť vyvolať pôrod, aby sme ten nádor mohli vyoperovať. A v tom by problém nebol, nakoľko vaše bábätko je dostatočne veľké na to, aby prežilo mimo vášho tela. Problém je však v tom, že ten nádor je na krku. Takže hrozí to, že keď sa bábätko narodí, nebude sa vedieť nadýchnuť. Pane Bože. Budeme musieť urobiť zákrok, ktorý sa volá exit. To je čo? Nebojte sa. To budeme operovať vaše bábätko tesne po narodení, kým s vami ešte bude prepojené pupočnou šnúrou. My sa ešte musíme porozprávať s kolegami a zistiť, čo si o tom myslia, pretože v tejto situácii vás nebudeme môcť operovať iba my dvaja. Prosím vás, pán doktor, zachráňte mi ho. Prosím. Dobre, my sľubujeme, naozaj sľubujeme, že spravíme všetko, čo sa bude dať. Všetko. Ďakujem. Sľubujem. Musíme zvolať konzílium. Mm.